Čo robíš si normálny? Tá vy sebe tu vešelo piknikujete a telefóny neberete? A je po ňom. Tak si povedal, že máme mať tiché zvonenie, aby sme boli nenápadní, nie? Ale dobre, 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 len čo netreš. Len som vás skúšal, no. Chlapci, všetko je vybavené, no. Maríšku, zajtra vymeníme za kopu peňaží. Super, tak môžeme ísť. Necháme to zahrabané. Jaké zahrabané? Ne, šumne, šitaj nazad, ne. A... Jaké? Sadni sebe. Jaké zahrabané? Co keď to nájde nejaký húbar? Alebo diviak, to chcete, aby tu veckaj svetovaný behal po leše? Tak to nechajme v hasiční. No ne, nehrozí. Ne. Fotrik je teraz v bare varený, pečený, hej? Tak čo keď to tam nájde? Alebo tam bude snoriť Julo, toto chcete? Dobre, ako to chce spraviť? Prešpíce tu. Hej. Čo? Budete sa opekať špekáčky, no a popri tom útorec také veselé prívovitky pri ohničku. No. Počkaj, ja nechcem spať v lese, čo ak príde medveď? No tam mu zapcháš písky, z toho tú špekáčku, no? Alebo chceš sebe zobrať tú Marišku domov, aby ho našla tvoja mamka? No to tiež nechcem, ale dúfam, že ty tu budeš s nami. No jasné, že nebudem. Nie, akože... chlapci, ja mám doma malé decko, hej? Ja mu musím pred spaním spievať u spavánky a tak. Ale však, bude vám tu fajne, čerstvý vzduch. Čo vám tu chýba? No. Čo nám tu chýba? Vieš, aká bude v noci zima? Hlavne sme si nezobrali ani žiadne zásoby. Ty si vôbec nepovedal, že tu máme byť na noc. Si pán Ados! Rumazgace vece, jak malý Jerguško, keď sebe naloží do plienky. Nie. Budete tu stražiť do zajtra. Jasné? A hotovo. A nech vás pán Boh chráni, aby si šel ty dať ze pohli. Sergej, počkej. Opíkaj a straž.